se schádzame v obrovskom počte. Viacerí z vás prichádzate na štadión Antona Malatinského, pretože prichádza atraktívny súper. Špeciálne pre vás, ktoré sú to zase po roku, mám veľmi zaujímavú informáciu. Náš Spartak bojoval na tomto štadióne o titul, nakoniec sme získali pekné druhé miesto. Viem, to je novinka, ale uvádzme si to za povinnosť vám to oznámiť. Tým najviac sviatočným chlapčíkom oznámime, že Vlado Kožuch už nie je hráčom Spartaka, ale asistentom trénera. Takže to boli informácie po mediálnu kvenci. Priatelia, tak po predrobu naši chlapci spolu s nami na tribunách porazili veľkého, nadutého a arogantného súpera z Bulharska. Neby naše spoločné podpory, možno by to dopadlo inak. Preto vás vyzývam. Spojme sa všetci veľmi a podporme našich chlapcov v dnešnom zápase ručným pozbudzovaním. Pomôžme spoločne dostať súpera pod tlak aj v prípade, že to na ihrisku nepôjde, pretože v týchto chvíľach nás budú naši chlapci najviac potrebovať. Bohužiaľ, v ostatnej dobe sa často z tribún ozývajú ľudia, ktorí poškodzujú mužstvo, nevyberaným, vulgárnym spôsobom urážajú hráčov a trénerov. Áno, títo nešpanušikovia sú už dlho trvnom odkutili, ktorí sa starajú o celozápasový suport, ktorí pozbudujú